Môžeš. Takže dnešný pretek na Donovaloch. Polmaratón sa mi veľmi páčil. Bežalo sa mi dobre. Nebyť drobného zranenia, mohlo to byť lepšie. Musel som teda polku trate vypustiť, aby som vlastne zajtra mohol bežať tvrďaka a aby to neboli nejaké ďalšie nepríjemnosti do budúcna. Nakoniec toho bolo 7. miesto v prvých kategórií, kde sme boli len traja. Teraz regenerujeme v Liptovskom dvore, ten bol výrivke pekne, všetko sme mali masáž a takže teraz sa vidíme na Tvrďákovi. Ahojte, pozdravujem vás z krásneho Liptovského dvora. Ako vidíte, žijeme krásne, je nám tu fajn, akurát sme po masáži. Dneska sme behali na Donovalo polmaratón. Ja som skončil na peknom 3. mieste, naozaj som veľmi rád. Bežalo sa mi dobre. Som pretekal ešte s 2 pánmi, ktorí boli naozaj v staršom veku, ale klobúk dole pred nimi. Oni nakoniec skončili na 4. a 5. mieste, takže naozaj ma teší, že sa mi podarilo udržať to umiestnenie. Regenerácia a zajtra sa vidíme v Košiciach, kde nás čakajú preteky Tvrďák. Vyskúšame, uvidíme. Ahojte.